Ideme do wellnessu. Dobrý deň prajeme. Dobrý deň. Natáčame si pamätné video. Nevadí, my sme radi, že vás tam máme. Aj Tintin ide. Tintin, ofinka. Nastupovať. A ideme do wellnessu. Odovzdávam. Recepción. Dobrý deň. Áno. To je za koľko a za koľko? Tie vaňkušiky. No. Miločku, ja sa... Tu sme mali romantickú večeru. Keď máte ešte, nejaké body musíme minúť. Ježiš, ja som vás tu vyrušil, také sieste. Sviečková Odisea. To je 18 eur stojí ten vaňkušik, ale za to by sa to nedá. Nie, myslím tak, že 18 eur a... 18 bodov nám to pripočíta. Aha. 18 eur stojí. Určite si potom zoberieme. Aj lepšie zoberieme, že? Áno. Bylinky my máme vlastne rôzne. Dá sa to potom plniť, ten vankušik? Plniť? Nie. Ako levandulou, lebo my si do vankušov doma dávame levandulu napríklad. My máme levandulové. Áno, no. Super, Výborné. výborné. A pri nájdete? 3. A zobral si aj peniažky so sebou? Dobre. Ja potom skočím pre peniaze. Aha, dobre. Mali by sa nájsť. Dobre. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Prepáčte, že sme vás vyrušili vo vede. Wellness spa. Počkaj, lebo ja padnem. Tu sú hneď sauny. Potom saunový svet. Vnútorný bazén. Vnútorná výrivka v rohu. A nikde nikoho. A vonkajší bazénik.
Ešte tu? Jedinečný bylinkový kúpel s horúcimi kameňmi. Vonkajšia sauna. Tá je večer zapnutá.